Lemešany ležia v Košickej kotline v doline Torisy v nadmorskej výške 225 metrov. Archeologické a jazykovedné poznatky dosvedčujú existenciu miestneho sídliska spred 11. storočia. Prvá písomná zmienka o dedine pochádza z rokov 1284 a 1289. Bola majetkovou súčasťou panstva Drienov. V roku 1427 tu hospodárilo vyše 20 poddánskych domácností. Obyvatelia obce boli želiari, pracovali v poľnohospodárstve, obchodovali s koňmi a dobytkom. V 19. storočí ťažili dolomit. V obci sa zachoval kostol svätého Martina, ktorý je zároveň najstaršou stavbou obce, ktorá pochádza z roku 1635. Kúria pochádza z druhej polovice 18. storočia, inú postavili okolo roku 1900. U jedného z obyvateľov môžete nájsť unikátnu zbierku historických predmetov, ktoré boli používané v domácnostiach, ale aj na prácu so zvieratami. V centre obce sa dodnes nachádza budova bývalej školy u Bociana. Súčasťou obce je aj bývalá dedina Chabžany, ktorá bola k Lemešanom pripojená v roku 1965. V tejto časti sa nachádza rímskokatolícky kostol svätého Štefana, uhorského kráľa. Ide o pôvodný školský komplex s kaplnkou z 18. storočia. Súčasnú podobu kostol nadobudol po prestavbe v 80. rokoch 20. storočia. V blízkosti kostola sa nachádza socha svätého Jána Nepomuckého. Kaštiel pochádza z roku 1787 a bol prestavaný. Nový rímskokatolícky kostol bol postavený v centre obce. Administratívno-kultúrnym centrom obce sa stala budova obecného úradu. V jej interiéri sa nachádza kultúrny dom. V súčasnosti v obci žije 1815 obyvateľov. Obec Lemešany má bohatú občiansku a technickú vybavenosť. Nachádza sa tu viacero ambulancií, lekáreň, pošta, obecná knižnica, obchody, telocvičňa, futbalové ihrisko, ako aj materská a základná škola. Na pamiatku padlým vojakom bol v obci postavený pamätník. Pri cintoríne sa nachádza dom smútku. V obci sa nachádza aj niekoľko zachovalých domov s prvkami ľudovej architektúry.
Nad obcov sa nachádza súkromný ranč, ktorý poskytuje priestor na trávenie voľného času pre dospelých, ale aj pre deti. V obci bol nedávno dokončený bytový dom určený najmä pre mladé rodiny. Nachádza sa tu požiarna zbrojnica a podniká tu poľnohospodárske družstvo. Lemešany sú vďaka dobrej polohe a dostatočnej infraštruktúre vyhľadávanou lokalitou na bývanie pre ľudí z blízkeho, ale aj širšieho okolia.